protivníka na plánovanej trase postupu svojej motostreleckej roty. Vidíme, že dáva povel svojim dvom podriadeným, je to veliteľ družstva, práve inštruuje svojich kolegov, akým spôsobom majú preskúmať terén pred sebou, čo si majú všímať a akým spôsobom majú tú trasu preskúmať, aby sa na nej nenašli žiadne výbušné protitankové nástrahy v podobe protitankových mín alebo nejaké skryté odpory protivníka, ktorí by bránili potom ďalšiemu postupu. Vidíme, že motostrelci sú odetí v ikonickom uniforme vzor 60, tzv. Ihličí. Majú na sebe odľahčenú ústroj bez chledníka, to znamená na koženom opasku s prackou z reliefom PCP hviezdy majú pripnutú prašnú na 4 zásobníky ku samopalu vzor 58 kalibru 7,62 mm. Takisto poľnú lopatku v koženom závesníku, poľnú fľašu, bodák a splňovú masku. Opasok nadľahčujú nosné remene tzv. Y, na hlave vidíme oceľovú príľubu a vidíme, že prieskumníci natrafili na odpor. Vidíme, že si všimli, že pred nimi sa niečo hýbe v priestore opevnenia alebo v priestore oporného bodu, ktorý protivník zriadil na plánovanej trase postupu s cieľom zastaviť postup motostreleckej roty, ktorá pokračuje za nimi. A vidíme, že prieskumníci si všimli, že sa vyvíja nejaká aktivita zo strany protivníka, preto sa sťahujú naspäť a pravdepodobne teda budú informovať svojho veliteľa, že niečo nie je v poriadku, niečo sa tam hýbe, mohlo by tam byť potenciálne nejaké nebezpečenstvo, či už teda nejaká protitanková nástraha, pretože protivník samozrejme takisto vyvíja aktivitu, takisto nelení a svojimi jednotkami tu v okolí skúma, snaží sa zistiť podrobnosti o presune jednotiek svojho protivníka. Samozrejme ide len o cvičenie, takže proti sebe väčšinou v takomto cvičení stáli dve strany rovnakej Československej ľudovej armády odlišení pre poriadok červenými alebo modrými rukavovými páskami. Vidíme ale, že tu cvičí iba jedna čata, to znamená, nie sú odlišení páskami a tým pádom teda prieskumníci nemajú na sebe žiadny identifikačný symbol tej príslušnej strany. Vidíme, že inštruovali svojho veliteľa, že si všimli niečo podozrivé, veliteľ s nimi ustupuje naspäť, no a už budú podávať informácie svojmu nadanému stupňu, teda veliteľovi čaty o tom, že niečo sa deje v priestore pred nimi a že by bolo tento odpor vhodné buď preskúmať bojom, teda dostať sa do jeho blízkosti, vyskúšať silu nepriateľa, silu jeho zbraní, alebo potom prípadne v prípade narazenia na silnejší odpor sa ho pokúsiť nejakým spôsobom obísť. Československá ľudová armáda v tých 80. rokoch bola vyzbrojovaná to najmodernejšou technikou, či už teda domácej výroby, alebo na základe sovietských licencií vyrábaných, či napríklad bojových vozidel pechoty BVP-1, alebo postupne zavádzaných v druhej polovičke 80. rokov modernejších BVP-2. Uvidíme teda starší BVP-1, ktorý už vychádza spoza krovia na pravej strane boiska. Vidíme, že je to vozidlo pásové s typickým ostrým predkom, čo aj jeho prezývka Žiletka, ktoré je vyzbrojené polautomatickým kanonom 2,24 kalibru 73 mm. Okrem toho má odpaľovaciu lištu na protitankové strely 9K111 maľutka a za ním postupuje motostrelecký roj, teda 8 príslušníkov motorizovanej pechoty alebo teda motostreleckého vojska, ktorí sa inak v nebojovej situácii nachádzajú vnútri v samotnom BVPčku. Tu sa však už družstvo vyrojilo a vidíme, že postupuje v pásoch toho bojového vozidla pechoty, pretože očakáva, že terén pred nimi bude zaminovaný, že budú pripravené nástrahy protivníka, ktorým ten terén znemožňuje prekonať. A vidíme, že motostrelci sa rozvinujú do rojnice. Veliteľ si všimol pred nimi odpor, že bunkry sa nachádza pancierový a jeho sprievod v podobe pomocníka so samopalom a pravdepodobne teda ide o nepriateľskú protitankovú pásku, ktorá má zo skrytého postavenia zamedziť prístup protivníka po komunikácii, to znamená má zastaviť postup tejto motorizovanej jednotky. Vidíme, že veliteľ motostreleckého družstva nechal svojich mužov rozvinúť do rojnice po bojového vozidla pechoty a postupne prískokní postupujú pomaly. Snažia sa využívať pri tom terén, snažia sa za drobnými vyčevkami terénu, či už terénnymi vlnami alebo v kráteroch po nepriateľskej paľbe, či delostrelnej alebo minometnej. A bojové vozidlo postupuje priamo v ich petách a snaží sa ich kryť svojou paľbou, či už kanonu alebo protitankových riadených strel v prípade narazenia na obranenú techniku. Takáto technika postupu sa používala v prípade toho, že by motostrelci narazili na sily protivníka, ktorí by boli prevažne živého charakteru bez techniky.
Bolo to preto, že bojové vozidlo pechoty bolo samozrejme veľmi drahé, bolo to na údržbu, na výrobu a na prevádzku náročníku z techniky. No a samozrejme stratiť v boji svoj podporný prostriedok je smrť pre väčšinou takýchto motostreleckých družstiev. To znamená, každé družstvo si musí to svoje bojové vozidlo pechoty v prvom rade chrániť a nedopustiť jeho zničenie za žiadnu cenu. Preto sa motostrelci rozvinuli, v prvom rade sa snažia preskúmať terén pred nimi a snažia sa zistiť, aký protivník sa skrýva v tom postavení pred nimi, snažia sa ho lokalizovať, prípadne zistiť jeho silu a následne bojové vozidlo pechoty pozadí bude podporovať paľbou, keď sa nepredpokladá, že by prišlo ku kontaktu s nepriateľskými obrannými prostriedkami alebo tankami. Vidíme, že motostrelci postupujú preskokmi. BVPčko sa zatiaľ drží na mieste, nevie, či sa v bunkri neskrýva nepriateľský pancerovník, ktorý by ho teoreticky mohol ohroziť streľbou zo svojej zbrane, v tomto prípade teda pancerový RPG-7. Streľa zatiaľ len jeho pomocník, samopalník, samopalom z 58, rovnakým akým sú vyzbrojení aj príslušníci motostreleckého družstva. No a ako vidíme, oni sa presúvajú vpred, pomaly sa snažia nejakým spôsobom sa dostať k tomu opevneniu a zistiť, koľko mužov sa v ňom ukrýva, prípadne ho nejakým spôsobom obísť a vyradiť z boja. A bojové vozidlo pechoty sa pomaly posúva za nimi a v prípade, že by narazili na nejaký tvrdší nepriateľský odpor, samozrejme bude krývať paľbou a podporovať. Vidíme presun do prískokom aj za streľby z ručných zbraní družstva, teda spomínaných samopalov z 58. Bojové vozidlo sa zatiaľ presúva, hľadá aj v okolí, keďže mierí dookola bežov, hľadá odpory protivníka, ktoré môžu byť ukryté aj v teréne dookola cesty, nemusí to byť teda len samotný, ale je možné, že sú protivníci ukrytí na iných miestach. No a vidíme na ľavej strane boiska za bunkrom ukrytého pancierovníka s reaktívnym protitankovým granátometom RPG-7, zbraň sovietskeho pôvodu, ktorá bola dovážaná do Československa od roku 1965 v snahe nahradiť staršie československé pancierovky 27, ktoré boli už nevyhovujúce svojou konštrukciou a svojím krátkym dostrelom a nespoľahlivosťou svojich striel. Takže táto moderná výkonná sovietská zbraň od polovičky 60. rokov tvorila aj výzbroj motostreleckých jednotiek Československej ľudovej armády. Vidíme, že pancierovníkovi sa kvôli nepriateľskej paľbe nepodarilo zamerať BVPčko a zničiť ho svojou zbraňou, preto sa o to pokúsi pravdepodobne z nejakého iného záložného postavenia. Vidíme, že opäť sa pokúša zamieriť a pokúša sa zasiahnuť svojou strelou teda tento ubrnený prostriedok. Motostrelecké družstvo už dobiehajú do pomerne tesnej blízkosti opevnenia. Nasledovať bude pravdepodobne na podel veliteľa steč, to znamená útok na krátku vzdialenosť za streľby všetkých zbraní s nasadenými bodákmi, pretože ako vieme, protivník môže klásť odpor aj v samotnom postavení, je potrebné ho zdolať aj bojom zblízka, prípadne aj pažbami, bodákmi a inými improvizovanými prostriedkami v boji zblízka, takže motostrelci si nasadzujú bodáky a ležiačky a už vidíme vyrážať do steče celé motostrelecké družstvo s krikom hurá, aby zdolalo tento nepriateľský odpor. Vidíme, že prenikli do nepriateľského postavenia a snažia sa zistiť, koľko mužov sa v ňom ukrýva, prípadne teda zdolať sily protivníka, ktoré sa v ňom schovávajú. Protivník nekladol odpor paľbou, to znamená, že nejakým silám protivníka sa pravdepodobne podarilo ustúpiť, alebo pri tomto prípade zahynuli bojové vozidlo pechoty, keďže odpor je eliminovaný, presúva sa bližšie. Vidíme, že motostrelci dobrý útek zabezpečujú, snažia sa preniknúť dnu, snažia sa zistiť, čo sa skrýva vo vnútri a prípadne z neho dostať zajatých alebo zabitých príslušníkov protistrany alebo teda protivníka. No a ako vidíme, pancierovník, ktorý je typický svojím batohom s náhradnými strelami do raketovej pancierovky RPG-7, bol vyvedený von a je zajatý motostreleckým družstvom. Čiže odpor protivníka je zlomený, motostrelecké družstvo na bojovom vozidle pechoty zajatého protivníka eskortuje do tylu, možno za pomoci nejakého osobného vozidla, ktoré si privolajú pomocou vysielačky alebo pešo. No a uvidíme po skončení tejto krátkej ukážky kontrolu zbrane. Vidíme, že BVPčko zase vyráža do útoku ďalej a motostrelecké družstvo ešte zabezpečuje aj zvyšok boiska a snaží sa prípadne vypatrať nejaké zvyšky protivníka, ktoré by z tohto postavenia ustúpili. Samozrejme ide len o cvičenie, takže boli použité cvičné náboje, tak ako v predchádzajúcej ukážke. Ja však poprosím aspoň symbolický, krátky, ale intenzívny potlesk pre mojich kolegov, či už Slovákov alebo Čechov,
Službu vojenskej histórie Československej vývarman Školínári alebo z našich externistov z Českej republiky. Veľmi pekne ďakujem kolegom za účasť, za predvedenie krátkeho výcviku.